Ahojte, znova na Malom Dunaji, hovorím si, že idem pozrieť nejaké miesta si túto trošku ďalej. Bol tu taký starý zjazd a také mólo. A to trošku natočím takto z diaľky, ale tuto na južnej zemi moc nelenivý, čo sa čudujem. Akože sú tu dosť neporiadní a bordelári niektorí, ale moličko tu je. Taká malá zátoka, kde to bude vidno. Dá sa tu vlastne aj zaparkovať kľudne loď alebo niečo, ale čo je najväčšia pecka, tak chlapci tu nelenili asi z okolia a obnovili tu zjazd, dá sa tu zaparkovať s autom, pekne čisté, toto je žiadny bordel a brutálny zjazd do vody s člnom. Takže teraz je voda približne tak, jak má byť, klesla od minulého týždňa o takých 30 čísel, ale akože vyzerá to v pohode. Síce pozeráme, je tam ešte ten jeden panel vo vode, sú tu 1, 2, celé panely určite vo vode teraz, ale aj keby nie, tak dá sa to tam spustiť. Takže určite aj vyťahnuť, keď nemáte nejakú mega ťažkú loď, tak sa to dá, takú 600 kg, 500 kg vyťahnete po vode. Takže normálne musím chváliť, nehali tu aj nejaké vrece na strome, na bordel, ale žiaden odpad, predtým to bolo dezolátne, trošku si tu ľudia robia ohniska, no však by nemuseli. A akože pekne to je vyčistené, je to prístupné autom, dá sa tu zaparkovať. Klobúk dole. Akože vyzerá to, že maďarskí chlapci sa konečne rybári alebo vodáci konečne pochlapili a konečne spravili kus roboty. Takže kto bude potrebovať na Malom Dunaji sa zhodí do vody, kľudne mi napíšte.